Čo sa deje, Gray? Prečo sa nejdeš von hrať? Čo je to? Prečo musel odísť? Gray. Mohli sme ho ochrániť. Nemali sme ho nechať odísť. Mne chýba tiež. Dôležité je, že už je v bezpečí. Choďte dnu. Asi vieš, prečo som tu. Ľudské mláďa odišlo z džungle. Myslel som, že hovorím jasne. Chcel som, aby ste ho vydali mne. Už ho tu neukrývame. Opustil svorku. Ak sa smiem spýtať, kam odišlo? Teraz je už medzi svojimi. Takže ľudské mláďa odišlo z džungle. Presne tak. Ty a ja už viac nemáme spor. A to najdôležitejšie, máme mier. Potom je asi po všetkom. Iba ak by som ho sem... Prilákal! Akela! Teraz už dávate pozor. Nechcel som, aby to bolo takto. Malo to byť jednoduché. Žiadal som len jedinú vec a vy ste ma odmietli. Tak tomu je koniec. Dajte to na známosť. Kým nedostanem to ľudské mláďa, tieto kopce patria mne. Po dobrom to nešlo. Tak teraz spoznáte strach.